Vítajte pri našej pravidelnej diskusnej relácii. Slovenský tenis začína písať na jar 2022 svoju novú kapitolu. Po dlhých rokoch skončil vo funkcii prezidenta Slovenského tenisového zväzu Tibor Macko a voľby vyhral jednoznačne náš dlhoročný úspešný reprezentant a neskôr nehrajúci kapitán nášho Davis Cupového tímu. Zmena nastala aj v našom hlavnom meste, kde zvíťazil predstaviteľ mladšej generácie tenisových funkcionárov, ktorí kritizovali dovtedajšie pomery v našom tenise. Budú vedieť tieto dve skupiny efektívne spolupracovať v prospech zvýšenia celkovej úrovne slovenského tenisu? Nielen na túto otázku odpovedia nový prezident Slovenského tenisového zväzu, olympijský víťaz Miloš Mečiš. Vítajte, Miloš. Dobrý deň. A novozvolený šéf Bratislavského tenisového zväzu a bývalý tréner Dominiky Cibulkovej, Peter Miklušičak. Vítajte, Peter, takisto. Dobrý deň. Po pomerne krátkom čase sa vidíme znova, ale tentokrát to bude za iných okolností a v inej zostave. Vy máte u nás, myslím, premiéru, Miloš? Je to možné. Tak to som rád. No, nebolo vhodné sa uchádzať o pozíciu šéfa slovenského tenisu aj trošku skôr možno? Z vašej pozície? Tak nahovárali ma na to skôr už, ale nejak som sa necítil až tak komfortne v tom. A necítil som ani nejakú veľkú potrebu, lebo sa mi zdalo, že to beží dobre. A aj teraz sa vlastne presviečam o tom poriadku, ktorý tam je, keď som pozrel všetky tie papiere a tie čísla, čo sú. Aj myslím si, že ostatné športy nám závidia, že jak to máme zorganizované. Takže v tomto smere ja som necítil nejakú takú veľkú potrebu. A Tibor Macko ma dlhodobejšie oslovoval a ja si ho veľmi vážim. Myslím si, že to je veľmi aj skúsený človek, inteligentný. Tak vyše 20 rokov riadil slovenský tenis. Áno, je to aj vysokoškolský profesor matematiky, takže má toľko pamäti, ak v živote nedosiahnem asi ja. Ale vie aj veľmi dobre poradiť a bol aj pri tých všetkých výstavbách aj toho Národného tenisového centra, tak myslím si, že ten slovenský tenisový zväz začínal vlastne skoro od nuly, keď sa rozdielilo Československo. A dnes máme národný stánok, máme násobne vyšší rozpočet, jak býval vtedy. A myslím si, že čo sa týka hráčov, tam sa môže niekedy povedať, že možno sú slabší, možno juniorské kategórie, ale to vždycky bývajú periódy, kedy sa darí viac, kedy sa darí menej. Myslím si, že kurtov a súťaží, ktoré sú na Slovensku, je dosť, je neúrekom. Ide len o to, aká je spoločenská vôľa alebo situácia, ľudia to chcú využívať. Dobre vieme, že v dnešnej dobe to športovanie je menej populárne medzi mládežou, čiže za všetko hovoria nakoniec výsledky, ako vy ste boli v prvej desiatke svetovej na štvrtom mieste, Karol Kučera tam bol, Dominik Hrbatý, myslím, bol tak niekde na pomedzi tej prvej desiatky, myslím, že 12. Dominika Cibulková bola v prvej desiatke, Daniela Hantuchová takisto, takže máme sa čím chváliť a máme na čo nadväzovať. Peter, vy ste sa rozhodli kritizovať tie doterajšie pomery v slovenskom tenise, aj dovtedajšie vedenie. Teraz už máme nové vedenie. Prečo vlastne tá vaša skupina okolo Martina Kližana, ktorý bol taký iniciátor vlastne tejto kritiky, neúspela? Iba čiastočne uspela v Bratislave teda. Tak to je dobrá otázka. V podstate zrejme kvôli tomu, že tie kraje sú štyri a každý ten kraj si žije nejakým svojim životom. Ale mali ste silných kandidátov. Igor Zelenaj v západoslovenskom, v stredoslovenskom bol Michal Mertiňák. Áno, áno. Boli to ale v podstate nové mená, ktoré možno narazili na to, že v podstate nejak stále sa venovali iba tomu tenisu. Neboli, nefunkcionárčili, keď to tak poviem jednoducho. A tí ľudia, vlastne, ktorí volili, tak zrejme si mysleli, že nedokážu zabezpečiť nejaké tie zmeny, alebo nemajú dostatok skúseností, by som povedal. A boli tam aj silní teda protikandidáti. A teraz je nová situácia. Vtedy ste to kritizovali, ale dnes je tu podaná ruka na spoluprácu. Myslím, že Miloš dal ponuku na spoluprácu aj vám. Takže ako si to ďalej viete predstaviť, že by ste mohli koexistovať, tak aby to bolo v prospech slovenského tenisu? Tak ja myslím, že pokiaľ chceme pomôcť tomu tenisu, tak není tu iná možnosť ako spolupracovať a hľadať teda cesty a prieniky
v rámci nejakých malých detailov, malých zmien v nastavení toho systému. Určite by nebolo na prospech tenisu, keby sme sa hádali naďalej. Hej. Predtým bolo pred voľbami, vieme vždy, že pred voľbami to viac trošku iskrí medzi tými superiacimi stranami. Je to tak asi normálne, ale po voľbách sa treba vždy si sadnúť za jeden stôl a hľadať tie cesty a ťahať teda za jeden povraz. Miloš, presvedčili vás tie konsolidované pomery v tom tenisovom zväze, že ste sa nakoniec rozhodli prijať tú ponuku a že ste teda dosť drvivým spôsobom zvíťazili v tej voľbe? Tak ono, by som povedal, hýbem sa v tom tenise už dlhé roky, funkcionárčím už aj na Slovane dlhé roky som ako predseda klubu, poznám tie pomery a myslím si, že sa to robí naozaj dobre. Videl som, že Tiborovi Mackovi už dochádzajú sily a už aj sama o to prosil a myslím si, že nebude to ľahké pre nás, lebo nie je tam až tak veľa priestoru, kde by sa dalo úplne niečo nové vymýšľať. Mm-hmm. Myslím si, že každá taká nová energia, ktorá príde, je vítaná, keď budú nejaké dobré nápady. Ideme o to, teraz musíme to spraviť tak, aby sme nejak optimalizovali tie výdavky s tým, čo to bude mať, aký efekt. A teším sa na nové nápady, čo môže vzniknúť. Myslím si, že veľa vecí, ktoré sa dejú, už to ľudia berú ako automatické, že to není nič také zvláštne, ale robí sa tam roboty strašne veľa, ktorá možno není vidieť. A keď si to tak zoberieme, tak počas roka prebehne asi 400 turnajov vnútroštátnych a nejakých medzinárodných na Slovensku. Takže je to trošku iný šport ako atletika, trebárs, kde sú 3-4 hlavné zápasy za rok alebo z preteky. Takže tu je toho strašne veľa. Odhalili sme nejaké drobné nedostatky, odhalili sme diery v nejakých ústavách. Samozrejme, doba ide dopredu, treba aktualizovať veci. Takže momentálne sme založili komisie pracovné, ktoré budú sa zaoberať novou koncepciou rozvoja. Takže som zvedavý, aké všelijaké návrhy prídu a čo budeme vedieť zaradiť teda, alebo zapojiť, aby to fungovalo. Zostane lepšie. Vašou pravou rukou naďalej Igor Moška, generálny sekretár? Ja si myslím, že áno, lebo strávil som tam veľa času. Veci, ktoré mi boli nejasné, mi vysvetlil a nielen to, pozrel som všetky papiere, nielen u neho. On je generálny sekretár, ktorý je zodpovedný za tú celú administratívu. Sú pod ním aj športový úsek, aj teda marketingový úsek, aj NTC, ako by som povedal, ako spoločnosť, je konateľ aj tam. Tam sme viac menej spolu aj s mestom. Mesto má určitý podiel tiež. Mestská časť Bratislava, Nové Mesto teda. A viem, že tam trávi veľa času. Vie dobre jednať aj s ľuďmi a myslím si, že zvolia nejak sa snažiť ho vymeniť. Si ani neviem predstaviť, kto by sa toho vedel tak rýchlo zapadnúť a kto by sa vedel tak rýchlo zorientovať. A myslím si, že tie jeho schopnosti sú naozaj ako manažerské veľmi dobré. Peter, vy ste práve kritizovali aj túto funkciu alebo osobu generálneho sekretára, že aby tam nastali nejaké nové impulzy, že teda Igor Moška že by mal skončiť. Viete si teraz predstaviť tú spoluprácu s ním po tom, čo povedal Miloš Mečiš, že on naozaj tam ovláda všetky tie vzťahy, že vie v tom chodiť, jak sa povie. Nemusí sa nikomu predstavovať, keď niekam príde. Dá sa na tom stavať, alebo máte možno zatiaľ trošku inú predstavu, tak ako ste aj mali predtým? Tak ja si myslím, že aj vo svete, aj vo veľkých firmách je normálne, že po určitom čase niektorí ľudia možno už nemajú takú energiu a taký drive, a ako spomenal Miloš, v podstate pán Moška má na starosti dosť veľa tých okruhov, čo sa týka toho slovenského tenisu. Je to na otázku a na jednanie, teda na tom výkonnom výbore, že či bude dosahovať aj naďalej tak nejaké trošku výkony. Trošku delimitovať tie jeho... Možno to trošku rozdeliť, decentralizovať, hej, aby tie oblasti neboli všetko pod jedným človekom, ale možno keby tam nastúpil nejaký poradcovia alebo ďalší taký do týmu, tak by to nemuselo byť zlé. Mm-hmm. Že by sa tomu mohli vlastne venovať naplno. Samozrejme má všetky informácie, ktoré má mať.
otázka je potom len to, aby ten výkonný výbor si mohol robiť vlastne, áno, aby on v podstate mohol rozhodovať o tom, že akou cestou sa bude uberať ten slovenský tenis, aby to nebol sekretariát. O to, nám to som rád, že ste toto spomenuli, pretože hoci sme na pôde Metropolitnej televízie Bratislava v Bratislave, tak mňa by celkom zaujímalo, akú máte predstavu o tom, aby tá sieť alebo tá štruktúra sa rozvinula po celom Slovensku tak rovnomernejšie, pretože Bratislava je enormne silná v tomto, ako tenisové centrum, ale máme tu aj iné, prípadne krajské mestá, že už dobrá správa pred reláciou, keď ste mi povedali, že aj v Košiciach, že už sa začala výstavba NTCčka, takže pôjdete aj do iných regiónov? Tak veľmi radi by sme, samozrejme, ono záleží to aj od financií a od možností a od dohody v tých regiónoch. Veľakrát, ako som spomínal už aj predtým, tá doba nepraje tým klubom, tým športoviskám až tak. Veľa športovisk, aj takých bežných popri domoch, kde sa deti získavajú tie prvé základy a tak sa zaniká, vznikajú všelijaké nové obchodné centrá alebo developerské projekty. A myslím si, že na tom východe bol veľký úbytok kurtov, čo sa tohoto týka aj klubov. A aj to viedlo k tomu rozhodnutiu už dávnejšie, že by sme mohli tak, niečo také podporiť aj v Košiciach. Samozrejme, to záleží aj od finančnej situácie a od vôle tej lokálnej správy. Áno. A myslím si, že v tomto sme sa dohodli. Aj štát čiastočne bol naklonený k tomuto projektu, aj teda mestská časť. Potom sa zase vymenilo, bolo to skomplikované, lebo už počas EOFu sme mali mať vlastne ten areál možnosť dobudovať a mal byť aj väčší, že by bol aj všeúčelovejší, že aj pre iné športy. A potom sa vymenila zase zastupiteľstvo v Košiciach, zase bola iná nálada, zase boli tam treba nové povolenia, úpravy projektu a všetko, takže sa to zdržalo, ale môžem oznámiť teda, že som veľmi rád, že sa podpísala včera zmluva s víťazom toho konkurzu na budovanie toho centra. Ano, ja priznávam, že nahrávame túto reláciu 18. mája, čiže včera, keď to budú diváci sledovať, tak 17. mája ste to podpísali vlastne? Áno, 17. mája sme to podpísali s tým, že vlastne dokončenie by malo byť decembri 23, čo je potešujúce. A toto je teda prvý krok. Samozrejme, tam bude musieť zobrať Slovenský tenisový zväz aj úver, čiže aj nejaké to splácanie budeme musieť zariadiť, aby sa to aj vracalo, teda tie peniaze. No a postupne musíme ísť postupnými krokmi z jedného regiónu do druhého. Myslím si, že v západoslovenskom regióne máme tiež veľmi pekné areály. Niektoré sú v súkromných rukách, niektoré sú v mestských rukách. Trnava, možno Piešťany. Trnava, Piešťany, presne to. A v stredoslovenskom regióne tiež veľmi dobre pracujú v Žiline, vo Zvolene, v Bystrici tiež sú nejaké nové kurty. Samozrejme, nie je to jednoduché. A vašej rodnej Prievidzi? Prievidzi, tam je taká menšia hala, čo kedysi bývala pingpongová hala. Nové kurty sú tam, ja som vyrastal ešte na starých kurtoch. Tie neviem, či ešte existujú, lebo vlastne ten klub, ten oddiel sa presťahoval na tie nové kurty za športovú halu. Kamarát je tam predsedom môj taký, z dlhodobých máme kontakt a uspredajú tam aj medzinárodné turnaje, teda aj v rámci národných žiackých kategórií. A komunikujeme, tam ide o to, že vlastne tu v Bratislave je výhoda, že je veľa klubov v jednom meste a vieme sa spojiť, vieme chodiť z jedného klubu do druhého. V tých ostatných regiónoch, tam keď chceme robiť nejaké spoločné tréningové kempy, tak už je to náročnejšie na cestovanie a už to nedá sa to robiť tak na takej dennej báze. Takže tam už to je skorej na zaplatenie alebo teda urobenie celého sústredenia na dlhšiu dobu aj s ubytovaním, aj so všetkým. Zase je to finančne treba náročnejšie, ale ako by som ja povedal, ten tenis nežije len z tej prípravy a z tých sústredení, ale hlavne žije na tých turnajoch. A to je vidieť aj na tom svetovom rebríčku, že vlastne turnaje sú každý týždeň medzinárodné od rôznych kategórií. A vlastne toto potrebujeme my zabezpečiť, aby tie deti mali kde hrať, porovnávať silu a vlastne to je taký motor toho tenisového sveta. To som rád, že ste toto spomenuli. Peter, ako je v tomto smere na tom Bratislava v záujme detí, mládeže o tenis? Pretože niekto hovorí, že je to pomerne náročný šport aj finančne.
v dnešnej dobe, že a tak, to sme sa bavili, keď ste tu boli, že by to nemalo byť iba pre tých, ktorí majú solventných rodičov, ale že by tam mali dostať naozaj priestor aj tie skutočné talenty a tie nejakým spôsobom podporiť. Čiže aká je vaša koncepcia v tomto, pri tej podpore mládeže, napríklad tu v Bratislave? Tak ja si myslím, že deti každoročne, možno s výnimkou posledných dvoch rokov, keď to ovplyvnil COVID, sa prihlási dosť na ten tenis. Vidíme tie najmenšie detičky, že sú v tých kluboch, sú tam tie skupinové tréningy. Samozrejme, čím sú trošku staršie, tým je to možno náročnejšie finančne pre tých rodičov a toto je taká otázka, ktorú by určite mal vážne riešiť zväz alebo aj tie krajské zväzy, aby sa zamyslel nad tým, ako ten tenis trošku dorovnať alebo teda vyrovnať sa s tou finančnou náročnosťou či už hokejov alebo futbalu. Dáte impulzy nejaké? Určite áno, určite dám impulzy a teda budeme sa aj my snažiť na tom krajskom zväze práve toto riešiť. Pretože na tom celoslovenskom uvidíme, ako sa k tomu postavia tie ostatné kraje. Ale určite je to otázka, ktorú treba riešiť. A ste dôležitá. Pripravení aj na tú regionálnu spoluprácu s inými regionálnymi zväzmi ako Bratislavský tenisový zväz? Samozrejme, z našej strany hovorím už tým, že už je po voľbách, takže už sme v podstate všetci partneri a všetky nápady, ktoré posunú ten tenis v tých detailoch na tú lepšiu úroveň, tak samozrejme podporíme a uvítame. Miloš, vaše priority ako nového prezidenta budú aké? Keby sme to mali tak veľmi v krátkosti, možno v 3, 4, 5 bodoch? Tak držať sa takých fair zásad, byť transparentný, aby všetci videli, čo sa deje, aby všetci si mali možnosť pozrieť. Chcel by som, aby tie kluby boli silnejšie, ak sú momentálne. Máme strašne veľkú rozdielnú štruktúru klubov. Niektorí to robia pre hobby, niektorí to robia kvôli deťom, niektorí majú akadémie, že chcú možno aj nejaký zisk spraviť. Uh-huh. Sú mestské kluby, sú popri školách založené kluby, takže je to dosť rôznorodné. A si myslím, lebo ten tenis, aj ten mládežnícky sa robí hlavne v tých kluboch. Tam tie deti sa zoznamia s tou loptou, tam vyrastajú, tam robia tie prvé kroky. A čím budú tieto kluby silnejšie, tak tým bude silnejšie aj zväz, samozrejme. To zázemie je vyhovujúce z vášho pohľadu, aj z pohľadu napríklad, keď to poviem tou starou terminológiou, tých kádrov, napríklad dostatok vyškolených, kvalifikovaných trénerov. Bo to je asi alfa omega. Tak myslím si, že v niektorých veľkých mestách je až prepich týchto trénerov, ako prebytok. A v tých menších mestách nie sú s tým tak až oboznámení. Čiže nejaká taká osveta tam je nutná. A na jednu stranu ten nedostatok trénerov môže škodiť tiež. A na druhú stranu nadbytok zase to ekonomicky je nevýhodnejšie pre tých rodičov, keď si myslia, že budú mať tu najlepší dozor, najlepšie vedenie a hrajú stále len individuálne, potom ich to aj veľa stojí. Áno. Takže v tomto smere tiež sa chystáme nejakú taký manuál vydať na pomoc, na porad, informačne len by som povedal, není to nejaká taká, akože nejaký príkaz. A v tomto smere je tam taká vôľa, rezerva, byť takým poradenským orgánom aj pre tie kluby, lebo každý ten klub vlastne je strojcom toho svojho denného života a jak má hospodariť. Aby bola nejaká jednotná metodika. A tá metodika, o tom sa dá hovoriť veľa, dneska je to dostupné na internete, medzinárodné, aj národné. Teraz ide o to, aby tí rodičia pochopili, čo je pre nich také najlepšie a najvýhodnejšie. Lebo niekedy môžem si kúpiť super luxusné topánky jedny, alebo môžem chodiť na viacero druhov záujmov a potrebujem štvore jednoduchšie, ale špecializované. Takže ono aj u tých detí, aj u tých rodičov je to tak, že treba to vždy prispôsobiť aj tej situácii ekonomickej, ktorej tí rodičia sú. Aby nemuseli chodiť, ja neviem, križom cez celý región. Najlepšie, keď môže decko hodiť doma tašku a vybehnúť len na vychádzku vlastne a je v klube. Ano. Čiže to by bolo úplne optimálne pre mňa, že nepotrebujú taký vyložený dozor, aby ho každý rozvážal, lebo zase je to prepík, zase je to financie naviac. Keď sme sa bavili minule, keď ste tu boli s Martinom Kližanom, tak vtedy ste povedali, že bolo by dobre tak odstrihnúť tých rodičov od tých detí, aby ich nemali stále na očiach, aby tam nerozprávali možno aj tým trénerom do toho, ako, čo a kedy.
A trváte na tom, že toto je naozaj tá cesta, aby to bolo zverené do rúk odborníkov, ktorí sa tomu rozumejú a tí rodičia by boli tak trošku bokom? Určite áno, a toto práve by mala byť aj jedna z takých vecí, ktorú by mal vylepšiť či už zväz alebo tie krajské zväzy, a to aktivnejšie vystupovať práve aj v tom v nejakom vzdelávaní tých rodičov, aby teda vedeli jednak aj ako prihlasovať tie deti na turnaje, ako sa nejak psychicky s nimi vedieť, psychologicky teda nejaký prístup, aby mali k tým deťom, pretože... Aby získali aj dôveru vo vás. Aj dôveru, lebo tam je v tom tenise je taký zaujímavý ten trojuholník, že vlastne ten rodič tým, že platí toho trénera, že tak u nás funguje, tak je veľakrát generál, ako keby, a ten tréner mu radšej ani neoponuje veľakrát, aj keď vie, že hovorí nie úplne zmysluplné veci, čo sa toho tenisu týka, čiže radšej skloní hlavu a práve v tomto ohľade by určite sme mali pridať a v tej edukácii tých rodičov určite zabrať, lebo sa to potom prejavuje práve na tom vzťahu aj tréner, dieťa, rodič. Áno, jasné, samozrejme. Tak ja si myslím, že stále je tá najväčšia ťarcha na tých rodičoch. Že predsa len oni sú tí, ktorí povedia, kde to decko bude chodiť. Uh-huh. Oni musia tie prvé kroky uhradiť. Samozrejme platiť tie členské poplatky alebo tie hráčské poplatky, ak by som to nazval. Aj motivovať tie svoje deti. Aj tie výjazdy na tie turnaje a podobne. Že oni znášajú stále tú najväčšiu ťarchu, čo sa týka tej masy, áno, aj čo sa týka tých financií. A samozrejme, väčšina tých hráčov, ktorí aj vyrastli, mali vždycky rodiča nejakého trošku fanatika, lebo bolo schopný obetovať, uvoľniť sa z roboty, ísť s nimi na turnaje a tak. A to je veľká obeť, by som povedal. A to si veľakrát neuvedomujú. A niekedy zase na druhú stranu sa stane, že možno neodborne zasahnú do toho tréningu, čo nebýva vždycky akože na prospech, ale keď je toho moc, tak treba s tým vedieť zakročiť. Ale nemyslím si, že to by bol ten hlavný problém. Ten hlavný problém je ten, že vlastne oni sú tí klienti, oni sú tí objednavatelia tej služby, ten rodič, takže nedá sa ho úplne od toho odstaviť. A to decko vyrastá v nejakom zázemí, má nejaké, by som povedal, aj to psychologické podporu a všetko. Takže keď to nenájde doma, tak ťažko mu to niekto cudzí bude dávať. No. Peter, chcete reagovať? Hej, tu by som možno povedal, že to práve si myslíme, že by bolo treba podporiť práve aj tie kluby, lebo však vieme, že v minulosti to tak fungovalo, že v podstate tí rodičia trošku menej mohli do toho zasahovať, pretože tam boli kluboví tréneri, boli tam klubové tréningy, viac sa platilo členských poplatkov, bolo menej individuálnych trénerov a tréningov, by som povedal. A tí rodičia trošku samozrejme sa museli obetovať, keď chceli ísť na turnaj, je to obrovská obeta časová. Ale až tak sa si nedovolili tým trénerom do toho starať, samozrejme, že mali pripomienky aj vtedy. Čiže tam vidíme trošku, ako keby bolo treba to podporiť tie kluby, aby tam mohol viac fungovať ten klubový život. Tam nájdete spoločnú reč. Myslím si, že určite, lebo predtým to fungovalo tak, že tie deti sa došli do toho klubu, rodičia ich tam nechali, sa tam šaleli, boli tam. A bolo to prospešné pre tie deti, tí rodičia mali viac času, teda aspoň v rámci toho tréningového procesu. A strávili tam viac spoločného času, čiže pomáhlo im to. Áno, páni, máme záverečné 3 minúty, tak skúste stručne, Miloš, ešte sme sa nedostali k tej finančnej stránke toho celého procesu. Ako by ste si vedeli predstaviť podporu štátu pre taký úspešný šport, akým je tenis? Tak vznikol ten zákon o športe, ktorý jednoznačne dáva nejaké kritériá, podľa čoho i ktorý šport je. Aj fond na podporu športu je tam vlastne? Áno, a ide to z fondu na podporu športu. Čiže môžem povedať toľko, že v našom tenisovom zväze ide asi 4,4 milióna zo štátu a celkový rozpočet je 7,8. Čiže niečo, čo vyprodukuje aj teda tá marketingová časť a niečo aj NTC ako štadión, že sa tam nejaké tie koncerty a podobne môžu udiať. Takže v tomto smere samozrejme by som bol radšej, keby, aj som to povedal, sme sa spojili aj s inými športami a mali nejakú takú údernejšiu silu, aby nie len jeden šport išiel ordovať na tie štátne peniaze a aby sme robili systémové kroky, ktorí budú všetci vedieť, že také percento z toho to má ísť na športy a budú všetci spokojní, že nebude to, či jeden niekoho pozná alebo nepozná, že proste by to bol systém. Už máte dohodnuté stretnutie s Karolom Kučerom ako so splnomocnencom pre šport? S Karolom som v kontakte veľmi často, aj veľa vecí sme riešili aj predtým. A bol som už aj v spojení s olympijským výborom, teda s šéfom, jeho šéfom, s predsedom, pánom Siekelom. A
chcel ma zapojiť do nejakej tiež pracovnej komisie, čo sa tohoto týka. Myslím si, že je dôležité, aby tam boli nejaké spoločné návrhy, lebo oveľa väčšiu to má silu aj to potom v štáte presadiť, ako keď nejaké jednotlivé športy idú sami orodovať. Takže záverečné slovo, páni. Vidíte optimisticky budúcnosť slovenského tenisu, Peter Miklušičák? Tak, ja myslím, že to záleží od nás práve teraz, čo sme tam, v podstate teraz v tom vedení, či nás bude držať tá energia, ten entuziasmus vlastne teraz zo začiatku, či sa nám podarí presadiť nejaké tie nápady v rámci toho celoslovenského hnutia tenisového. A pokiaľ áno, tak myslím, že určite vieme ten tenis posunúť trošku dopredu. Miloš? Ja myslím si, že tie štruktúry, čo sa týka aj turnajov, čo sa týka tohoto zabezpečenia, že to deti radi hrajú, športovci to radi hrajú, radi medzi sebou súťažia. To je taký motor toho tenisu. A dúfam, že budeme schopní im ponúknuť také prostredie, že budú tam na ten tenis chodiť radi a že tá celospoločenská zmena klímy, by som povedal, a zmena k nejakému počítačovému, že to až tak veľmi neovplyvní. Tak dúfajme, že k olympijskému víťazovi z roku 1988, Milošovi Mečížovi, sa pridá, hádam, aj niekto ďalší, buď nejaká dáma, alebo nejaký pán, ktorý raz možno tú olympijskú medailu získa. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem. Miloš Mečíš, prezident Slovenského tenisového zväzu. Ďakujem za pozvanie. Peter Miklušičák, predseda Bratislavského tenisového zväzu. Ďakujem za pozvanie a ešte by som chcel popriať Milošovi teda k dnešným narodeninám. Zajtra. No ale zajtra sa vysiela. Čiže 19. mája. Všetko najlepšie, veľa zdravia a hlavne veľa energie. Aj televízia Bratislava sa pridáva, samozrejme. Hlavne veľa zdravia. Ďakujem. Vám, vážení diváci, ďakujem za pozornosť a pochopiteľne televízia Bratislava sa bude problematike slovenského tenisu a bratislavského tenisu venovať aj v nasledujúcich dňoch, týždňoch a mesiacoch. Dovidenia.